Raz, dva, tri. Raz, dva. Takže čusbus, dámy a páni, zdravím vás u tohto videa, ktoré je také trošku viac menej tematické video. Mohol by som ho nazvať takisto aj vlogom, alebo rozlúčkovým videom. Môžete si ho nazvať ako chcete. A chcel som vám vlastne len povedať skrze toto video, že končím so svojou tvorbou, a to čo sa týka Minecraftu, čo sa týka let's playov, čo sa týka vlogov, ako som točil predtým, Ask videa, ktoré boli za rok 2014, 2015 už pomenej. 2014 boli veľmi populárne a tam som v podstate získal asi najväčší podiel fanúšikov. Okrem toho potom samozrejme tu boli videá z NHL-ky, za ktoré veľmi pekne ďakujem, takisto Majdovi. Zdravím ťa touto formou, Majdo, ktorý si tiež začal prednedávnom trošku natáčať, ak som si všimol dobre. Takisto tiež sa chcem poďakovať aj ďalším hráčom, ktorí sa zúčastnili týchto let's playov, komentovaní týchto zápasov hokejových. No a takisto neviem, čo by som vám viac povedal. Ďakujem aj ľuďom, ktorí stáli pri mne, ktorí stáli za mnou počas týchto rokov, odkedy som natáčal. V podstate na YouTube som sa ocitol od roku 2012-2013 približne a od toho roku som točil na YouTube videá. A už či už to boli vlogy, či už to boli let's play, ako som spomínal, alebo komentované videá, alebo to boli rôzne tripy, napríklad do Banskej Štiavnice, alebo ešte tuším jedno video som mal z čoho to bolo? Z Banskej Štiavnice, a druhé video bolo, áno, z Bratislavy, to bol taký školský trip, by som povedal, školský výlet. No a to je v podstate celá moja tvorba na mojom kanále Renci. No, týmto by som chcel vlastne sa vám za to všetko poďakovať, takisto aj Semimu, ktorý v podstate bol veľakrát so mnou, veľakrát mi pomáhal, čo sa týka videí, takisto sme veľa spolu natáčali a verím, že nebude smutný skrze toto video. A takisto ďakujem vám proste všetkým, neviem čo viac by som povedal, no. A čo už tak. Dôvody, prečo som sa takto rozhodol vlastne ukončiť, sú viaceré, a to z toho dôvodu, že proste za prvé je to škola, za druhé je to proste môj nedostatok času, alebo nejak, ktorý je zapričený nielen tou školou, ale aj celkovo mojimi prioritami, môjim zameraním, životným štýlom, a celkovo to je celé zle, proste nemám už náladu vám stále proste vám vypisovať, alebo potom po dlhšej dobe začať nejaké video točiť a zrazu sa tváriť, že som tu a pokračujeme ďalej, nie? A nemá cenu, myslím si, že takto to naťahovať zbytočne, a jednoducho rozhodol som sa učiniť tento krok. Takže tak. No a ak ste si všimli, tak natáčam aj toto audio pomocou môjho mobilného telefónu iPhone 5s, pretože si myslím, že to bude mať asi lepšiu kvalitu, ako keby som priamo z kamery bral zvuk. No a nachádzam sa v lese, už som v krátkom tričku, ako môžete vidieť, pretože už je apríl. A chcem vám povedať, že je to 1. apríl. Ale nie, trošku neskoro som natočil tento 1. apríl, pretože už je 3. apríla. Ale nie, takto chcem vám povedať to trošku inou formou, aby ste neboli v šoku. Nie, nekončím s YouTubeom. Chcem povedať len toľko, že končím s všetkými videami, ktoré som v podstate povedal. To neznamená, že ich mažem, ale rozhodol som sa trošku zmeniť štýl mojich videí, a to tým spôsobom, že dosť som sa inšpiroval videami, a to čo sa týka bushcraftu alebo survivingu. Ak neviete, čo to slovo znamená, tak ťuknite si na Google, všetko tam nájdete. Pre tí, čo to nevedia, tak je to v podstate, by som to mohol preložiť do slovenčiny ako zálesáctvo alebo prežitie v prírode, alebo čo znamená v podstate spolužitie s prírodou. A tým pádom vám týmto chcem začať svoju éru, nastúpiť na takú novú cestu môjho života, a to tak, že začnem robiť takéto videá, nielen videá, ale takisto takýmto spôsobom žiť s prírodou. Znie to tak trošku zaujímavo, ale trošku odísť alebo odbočiť z tej cesty, po ktorej bežíme každý jeden človek, a to po ceste honu veľké stádo ľudí, ako sa ženie proste za peniazmi, ženie sa za tým, aby mal najnovšiu techniku, aby mal najnovší počítač, aby si kúpil nový tablet, nový mobil, nový iPhone a čo ja viem. Ale skrátka chcem trošku začať žiť iným štýlom života, a to viac v súlade s prírodou. To neznamená, že nebudem využívať túto techniku, pretože aj skrze túto techniku môžete vidieť aj vy tieto videá. Ja viem, možno teraz som trošku taký amatér ešte, som začiatočník, čiže
Neberte ma ako nejakého skúseného 30-ročného alebo 50-ročného zálesáka, ale berte tie videá skôr ako niečo, také sledovanie z vašej strany, že na akú cestu som sa vybral ísť, alebo po akej ceste som sa vybral ísť a v podstate budete môcť sledovať môj život alebo moje postupné kroky. Tým pádom videá nebudú nejak pravidelne stanovené, že teraz musím každý týždeň alebo každý deň natočiť ďalšie video alebo jedno video, ale vlastne prídem von do prírody, natočím si niečo, čo sa mi páči a už čoskoro sa možno dozviete niečo. Takisto už čoskoro budú prázdniny letné, takže teším sa. Okrem toho taktiež ma zaujali videá, čo sa týka natáčania prírody, tiež to má v podstate spoločné s prírodou a natáča také, ako by som to nazval, také výhliadkové alebo také, tiež dá sa povedať také výlety alebo turistiku. A to všetko má v podstate spojenie také, že v podstate som sa vybral študovať školu geografia a história a tým pádom ku geografii to má veľmi, veľmi blízko a chcem skutočne viacej trošku začať športovať, viacej behať, viacej proste byť v kondičke a ísť niekde von na turistiku a spoznať tie krásy Slovenska, ktoré v podstate my každý, čo si pozeráme iba videá, alebo proste pozeráš, tak aj ty toto video, tak v podstate sedíš len za počítačom alebo za mobilom a na zadku a nič neuvidíš na vlastné oči. Ja chcem práve tieto veci vidieť na vlastné oči a podeliť sa tam samozrejme aj s vami, tí, ktorí ste leniví, nejde vkročiť von. Takže to by bolo, čo sa týka tohto. Čo ma viedlo k tomu, aby som začal točiť videá z bushcraftingu alebo z tohto survivingu? Prečo som sa vlastne rozhodol takýmto štýlom ísť? V prvom rade to už sú pradávne videá alebo filmy, alebo dokumentárne filmy, ako napríklad, ak poznáte dokumentárny film Človek proti divočine, ktorý natáčal Bear Grylls, to som mal možno 12 rokov alebo 11 rokov, keď som videl tieto videá a strašne sa mi to vtedy zapáčilo. Ako si som nemal prostriedky, čas, vek a celkovo proste som nemal prostriedky, aby som mohol realizovať to, čo som chcel. Ale páčilo sa mi to. Takisto ma inšpirovali rôzne filmy, ako napríklad môžem povedať Na ostrie noža. Odporúčam vám tento film, ktorý si môžete pozrieť. Tu máte nejakú krátku ukážku, ktorú práve vidíte z toho filmu. No a v neposlednom rade to je práve tie krásy alebo tie videá, ktoré môžem vidieť z rôznych končín Slovenska, Česka. Naozaj tie zákutia sú strašne krásne a ani my ľudia nevieme, o čo prikázame tým, že sedíme doma za počítačom alebo len proste preflakáme celý deň. Ako aj to je jedným z dôvodov, prečo som sa rozhodol trošku niečo so sebou robiť a nesedieť stále len celý deň doma a nič nerobiť, ale len sa poflakovať. Už mám toho dosť proste, už chcem niečo začať robiť, chápete? Takže to je jedným z dôvodov. A taktiež ma inšpirovali autori, ktorých som si aj napísal na papierík, ale teraz ich to nemám, skúsim z pamäti. A to sú práve ľudia, jeden starší pán, prepáčte, že vám vravím možno starší pán, ale má okolo 50-ky, 60-ky, neviem. Volá sa, alebo jeho kanál sa volá Matejka 55, takisto môžete túto si kliknúť na jeho kanál. Vážne, rešpekt pred týmto pánom, určite už zažil toho viac, čo sa týka bushcraftu, než ja, a možno si povie, že čo tu tento chce teraz skecať a čo tu chce vlastne natáčať malý holub, ale vážne, odporúčam vám ten jeho kanál a takisto sú tu ďalšie kanály ako Kraken pre bushcraftportal.cz a takisto sú to rôzne, čo ja viem, už teraz neviem spomenúť ani na rôzne weby alebo blogy, ktoré som už mal preštudované, prečítané, videá rôzne, napríklad jeden Angličan, ktorého tiež máte tuto v popise, ten má dokonca už asi vyše 70 rokov, čiže to je proste pán legenda, ktorá proste vie, ako to chodí v prírode, ako vlastne žiť a ako vlastne si nájsť potraviny, ako nabrúsiť nože, ako proste, aký nôž je vlastne ideálny pre prežitie v lese, alebo na čo vlastne každý nôž slúži, alebo nielen nôž, ale zapáliť oheň a ako si vlastne spraviť prístrešok, ako prežiť v podstate v prírode alebo núdzové večere, ak náhodou idete na turistiku a zablúdite, a aby sa vám podarilo vlastne prežiť, aby ste nemuseli volať vrtuľník, aby po vás prišli. Takže takýmto spôsobom som sa vydal na túto cestu a verím, že to spolu zvládneme a že pôjdeme dopredu a zvíťazíme. Dobre, takže ideme na to, takže ste pripravení. Verím, že hej, ak nie, ak sa vám to nepáči, tak môžete mi napísať do komentárov, čo chcete, hejty, kadečo.
A tí, čo so mnou zostávate naďalej, tak ďakujem za vašu podporu. Takisto môžete si pozrieť môj ask.fm, čo znamená, že na tom portáli mi môžete zadávať ďalšie otázky, ak by ste chceli, alebo teraz rovno, ak máte nejaké otázky, môžete mi písať buď do komentárov, teraz pod video, alebo do ask.fm. A takisto to neznamená, že teraz skončím úplne s hociakými inými videami, že nemôžem teraz natočiť žiadne iné video z počítača, alebo čo ja viem, ale prioritne sa už nechcem venovať tomuto a chcel som teraz urobiť také kratšie video, aby ste vedeli proste, že žijem, som tu a neskončil som úplne so svojím životom ani s ničím, hej. Takže držte sa a verím, že toto video trošku dlhšie už a nie veľmi zostrihané vám nebude vadiť a že čo? A že ho príjmete s otvorenou náručou. Adios. Muchachos.